Takže ja čo pre vás budem pripravovať, to sú vlastne také ovocné košičky. Tie košičky sú vlastne trošku také zdravšie ako z normálnej buchy by som povedal, je to zo špádovej mušky. Ešte? Ďakujem, že na mňa nemáte chlapci, ale musíte sa postarať, čo sa týka hlasov. Dobre, takže tie košičky sú vlastne pripravené zo špádovej múky, čo má vyššiu výživové hodnoty vlastne a lepšie sa s tým robí, je oveľa silnejšia múka, kým napríklad normálna múka má obsah lepku na 100 gramov, je asi 26, čím špádová múka má 46% obsahuje a obsahuje viac tie výživové látky vlastne, čo sa týka minerálnych aj vitamínov a do budúcna si ako bude rozširovať vlastne portfóliom tiež vlastne so špádovou múkou. Čo budem ja predvádzať pre vás vlastne, budeme naplniť tie ovocné košičky s čokoládovým músom vlastne, čo budeme pripravovať tých zrkadlových polev vlastne, čo má firma Bakels. Tie zrkadlové polevy Diamond Glazy sa vlastne veľmi jednoducho sa používajú a takisto šetria vašu peňaženku, ale ešte aj elektrinu, takže kombinácia týchto prípravkov je to veľmi jednoduché, čo budeme aj predvádzať. Tieto prípravky sú dostupné z viacerých príchuťov, čo sú tiež tam vzadu vystavené. Sú napríklad jahodové, višňové, čokoládové, zlatá, strieborná, biela. Čo sa týka použitia, sú veľmi jednoduché. Keď kúpite jeden produkt, nemáte to pred sebou vlastne, že môžete len na jednu vec to použiť. Môžete to kombinovať s viacerými produktmi a s tým pádom stačí, keď jeden produkt kúpite a môžete to vyrobiť z toho 4-5 druhov dezertov napríklad. Inokedy by ste mali kupovať na to napríklad 3 alebo 4 prípravky, teraz stačí len vlastne jeden a môžete to kombinovať vlastne ostatnými vecmi. Tým pádom ušetríte aj miesto vlastne v sklade, nepotrebujete kupovať rôzne kyblíky napríklad alebo rôzne prípravky, stačí, keď kúpite jednu vec a vlastne môžete s tým ďalej robiť. Čo budem vlastne predvádzať, tie košičky budem vyšľať vlastne smotanu. Tu by som zase vyraznil vlastne jednoduché používanie vlastne. Takže keď vyšľaháme šľahačku, nemusíme do toho žiadne stúžovače dávať nič, lebo keď pridáme tam zrkadlovú polevu, keď to budete aj vidieť, že vyšľaháme len do 4/4, tak vlastne vždy treba vedieť, že čo to obsahuje. Tieto zrkadlové polevy obsahujú pektín, obsahujú kyselinu citrónovú, s tým pádom, keď to pridávate do šľahačky, je to trošku už taká chémia, tak nepotrebujete dávať ani stúžovače, lebo vlastne to zahustí. A s tým pádom oveľa flexibilnejšie bude aj po 48 hodín, tá šľahačka bude takisto držať, ako keby ste tam dali nejaké stúžovače. S tým pádom nepotrebujete tam dať ani čokoládu, ani jahodovú arómu, proste stačí, keď tam pridáte zrkadlovú polevu, nemusíte tam dať ani stúžovače a dokonca nemusíte tam pridať ani cukor. Keď niekto chce, tak môže sa ku mne pripojiť, aby ste tiež mohli vyskúšať, že vlastne v praxi to ako funguje. Lepšie je to raz vyskúšať, ako 100-krát vidieť, že stále to hovorím. Takže môžete kľudne sem prísť, keď nájdem nejakého odvážneho pána alebo odvážnu. Poďte, nech sa páči. Takže vlastne ten postup je veľmi jednoduchý. Šľahačku vyšľaháme. Čau, Peter. Nebudete mať problém, nie? Dobre. Ešte by som vám chcel ukázať vlastne. Že tie zrkadlové polevy tiež napríklad môžete kombinovať. Keď budem robiť tie šorty, čo máte pred sebou vlastne ten recept, ten workout, tak je tam napríklad pomiešaná zrkadlová poleva čokoládová so zlatou. Tým pádom, keď pomiešame tie dve farby, tie zrkadlové polevy môžete aj takto používať, že keď budem do budúcna rozprávať o tom, že ten zafír ako funguje, čo je ten ďalší prípravok vlastne. Tieto prípravky, keď otvoríte ten kyblík, sú vlastne dosť husté. Áno, majú takúto konzistenciu. Zase, keď vyberieme z kyblíka a trošku to pomiešame,
Akú šláčku si tam šla predať? Dobre, takže na to som používal vlastne 35 tú šláčku. A ako vidíte, ešte je to v takutom stave. Teraz budem pridávať do toho zrkadlovú polevu, čokoládovú. Čo sa týka dávkovania, ja stále hovorím, že podľa príchuti. Ja to napríklad zvyknem tak robiť, že na 3 šľute litra smotany tam zvyknem pridávať 3 polievkové lyžice. Sice nemám rád takéto, že ja stále rátam všetko na gramy, ale niekedy to treba, keď predvádzam cez zuby, že koľko to je približne. Dobre, teraz to pomiešame. Takže už teraz vidíte, že už je to veľa tušie. Dobre, zatiaľ kým ja naplním, tak môžete mi pripraviť nejaké ovocie. Môžete mi nakrájať jahody, nejaké rôzne. To sú budúci cukrári, sa tam ozývajú. Láska ku gastronómii sa musí budovať od malička, to je pravda. Takže cez to je vlastne také osviežujúce urobiť takéto čokoládové musy vlastne a k tomu nejaké čerstvé ovocie. Takže vlastne ako vidíte, že skôr som ani nevyšľahal tú šláčku, ako keď som tu drží. Tiež pravda, že voči nie tak ako Áno, tak len sa používa zo špajzlového sa takisto robíme ako napríklad s normálnou funkou. Všetky tie pomery. Trošku niekedy tam je vlastne, čo je napríklad tá normálna múka, hej, zo pšenici. Zo špajza je trošku také najvyššie percento napríklad obsahuje. A to je závisí od toho, že kde je to skladované, aké sklady máte vy vlastne, takže to závisí tiež. Ochutnáte potom aj tieto košičky. A tú druhú vec, čo som vám ešte chcel predstaviť, to je vlastne trüfle. Tieto trüfle, vidíte toto? Takže tieto trüfle sa dostať pri chuti rumový, krokantový, tam sú karamelizované arašídy, potom biely, karamelový, ďalej je ešte nugatový, pomaranč, čokoláda. Zase, keď kúpite tento produkt, tak môžete to používať ako ganáš, takže plnku ako do prelimky napríklad. Keď to zohrejete a nalejete na tú tortu, tak môžete to používať ako polevu. Alebo keď to zohrejete trošku a vyšľaháte krémom, tak nemusíte tam dať ani maslo, ani margarín, ani cukor. Stačí, keď uvaríte nejaký základný krém a s týmto môžete vyšľahať.
To odporúčam vám ochutnať, hlavne ten rumový a tie ostatné príchute, fakt sú fantastické. Čo sa týka trvanlivosti, všetky majú trvanlivosť 12 mesiacov. Takže keď robíte napríklad aj takéto, že zákusky, čo majú trvanlivosť napríklad 3 týždne, keď to dávate do tých firiem, tak potom zase sa oplatí toto dávať, lebo fakt len stačí k tomu vyšľať napríklad margarín, toto pridáte a máte zaručenú tú, že vydrží vám 12 mesiacov ten krém. Že nemáte takú krátku spotrebu tam. Keby ste uvarili varený krém, čím viac vody obsahuje niečo, tým pádom tá záruka stále klesne. Čím viac tukov to obsahuje, tak tým pádom tá záruka sa predĺžuje. Môžeme spomenúť, že tie pralinky, čo našli pred sebou zabalené, sú tiež vyrobené? Tie pralinky, čo sú pred vami, čo ste ešte zatiaľ neotvorili, tak tam je napríklad ten krokantový trüffel. Takže vlastne nám dali už prichystanú Špeter vám spravil pralinky špeciálne s tými traflami, aby ste si to vedeli predstaviť aj ochutnať, ako to vyzerá. Ten druhý dezert, čo je už pripravený, tam je vlastne ten trüffel vyšľahaný s bukom. Tam som to urobil na takýto štýl, že vlastne nechal som studené buko a nechal som aj studený tento krém. S tým pádom sa to trošku zostanú tam také, keby to bolo také stračetelové, takže kúsky čokolády tam zostanú. Dobre. Ten ďalší produkt, čo ešte k tomu môžete využiť, to je vlastne Zafír Neutral. To sa používa ako želatina. Výhoda je to, že vlastne nemusíte dbať na to, ako napríklad keď používate živočíšnu želatínu, že môžete to zohriať na 45 stupňov. Tuto obsahuje jablkový pektín, čo je vlastne zahusťovadlo tiež. A toto musíte zohriať na 95 stupňov, takže toto nemáte takú šancu, že tu prehrejete a potom vám to nestuhne a tak ďalej a tak ďalej. Ale kľudne to môžete zohriať s vodou a budeme urobiť na to takú glazúru, tým pádom tie ovocie zostanú čerstvejšie a dlhodobo trvanlivejšie to budú. Keď máte aké otázky, tak kľudne sa pýtajte. S vodou sa to riedi. Dobre si pamätám, Peťo, že ty aj robíte také veci, že keď niekto si to požiada, tak vieš spraviť aj školenie, po prípade pre menší počet ľudí niekde v ich priestoroch, že? Áno, dá sa to. A ďalšia vec, že napríklad keď máte nejakú veľkú výrobňu alebo proste niečo vyrábate, máte nejaký problém, tak vlastne Aromatic Bakers je taká firma, že stále hľadá, stále nové inovácie robí. S tým pádom, že keď vy potrebujete získať na nejaké pečivo, čo ja viem, 20 alebo 25 dní trvanlivosť a nemáte k tomu nejaký produkt, tak vlastne tá firma zabezpečí to, že ako inováciu, že vlastne pripraví na vaše požiadavky ten prípravok a vlastne môžete to potom používať. Takže tá firma funguje vlastne takto, že nie len predáva tie produkty, ale aj služby k tomu. Tým pádom sme trošku iní ako tie ostatné firmy, že niekto len dodá proste a robte s tým, čo chcete, ale vlastne takisto urobíme na to školenie, ako sa dá používať, na čo sa dá všetko používať, takisto receptúry vieme zabezpečiť a odborné znalosti tiež vieme dodať k tomu. Potom budeme použila na tortu a dá sa to potom mraziť? Dá sa to potom mraziť, ale teraz príde ešte potom prídem ja a vtedy budem ukazovať tie mrazené dezerty. A k tomu budem často prípravu používať. Takže aké tematické kurzy ešte robíš, Peter? Tak sú rôzne kurzy, napríklad, že ako sa dajú používať tie výrobky, potom zase na karame robíme kurzy zase na to, že inovatívne produkty, že ako sa dajú proste, alebo ako prekombinovať tie ostatné prípravky, aby ste nemuseli rozširovať stále novým sortimentom, ale vlastne kombinovať tie veci, čo už máte zakúpené. Tým pádom to skladové hospodárstvo tiež je trošku také rozumnejšie, lebo nemusíte rozširovať, nemusíte zase
investovať ďalšie peniaze, ale stačí len vlastne, keď vymeníte nejaký produkt, nahradíte s nejakým produktom, čo je na viaceré účely, napríklad používateľné. Áno. Na koľko stupňov ste to teraz zobrievali? Normálne bolo zváru, takže... Môže to je zváru. To je úžasné vidieť, že niektorí ľudia, ktorí sú není prvýkrát na našich školeniach, takto sa zapájajú do diania, to je taký príjemný pocit, no, to sa už tam bude ďalší rok, ešte viacero ľudí sa bude hlásiť. Takže keď to máme hotové, tak tie košičky najideálnejšie bolo trošku, keby to bolo v chladničke vlastne, už aby tie ovocie tiež boli studené, ale veľmi jednoducho vlastne natreme. Tým pádom naneseme na to trošku želatíny a vlastne budú lesklejšie. Takže vlastne sú tie hotové košičky, čo už urobené a vidíte, sú veľmi krásne lesklé. Tieto rozdávame vlastne na ochutnávku, tieto košičky. Pán, čas, pohodu. Máte nejakú otázočku? By som tam už nedal, lebo keď máte tam nejaké čerstvé ovocie, tak viac ako 5 dní som už to nenechal vlastne. To sa tam začnú rozpovedať tie baktérie, takže... Tak hovorím, že 3-4 dní určite máte prerušenú. A vlastne nie je to ako pri normálnej želatine, že sa vám to začne popraskať na povrch. Že vlastne to dávate do chladničky, tak takú istú konzistenciu bude mať. Nie, lebo šlehačka má 35% obsahuje. Čiže by to... Nie. Je tam vlastne... Dobre, takže trošku taká rekapitulácia. Takže používali sme vlastne 35% šláčku. Standard opera. Ďakujem. Potom používali sme zrkadlovú kolegu, čokoládovú a nepridávali sme zatiaľ žiadny cukor, sme nepoužívali. Čerstvé ovocie, vlastne a používali sme ešte zafír, vlastne ako želatín na ten povrch.